Hasičská jednotka, pozor! Hláseniu hlad! Veliteľ dobrovoľného hasičského zboru Kuchyňa Martin Gajdo. Dobrovoľní hasiči sú nastúpení k prevzatiu hasičského vozidla. Ďakujeme. Zlete Pahov. Pahov. Jak sa na túto poradovú prípravu pozdrav generál. Bol tu niekedy generál? Bol tu. Bol tu? Vojska Božej, hej? Hrdý na ten pozdrav. Predseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, pán Robert Kaliňák. Ten je u nás prvýkrát. Tento rok, myslím si, že tretíkrát v obci Tuchyňa, je tiež fajn chlap, skvelý muž, myslím si, že nám veľmi pomáha a je to predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, pán Jaroslav Baška. My si všetci tak pomáhame a k tým, čo nám pomáhajú, patrí aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a starosta obce Košecké Podhradie, pán Rastislav Čepák. Dovolím si privítať aj ďalšieho spriazneného hostia, ktorým je primátor mesta Nová Dubnica, pán Peter Marušinec. Za hasičskú obec tu vítam pána Vendelína Horváta, generálneho sekretára Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Riaditeľa Krajského riaditeľstva Hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky v Trenčíne Igora Šenitka. A Krajského riaditeľa Policajného zboru v Trenčíne pána Vladimíra Šramku. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, stojím tu teraz pred vami a mám obrovský, krásny pocit. 27. októbra 2015 som sa s takou odvahou vybrala za pánom ministrom do Červeného Kameňa, že všetci dostávajú a my sme nedostali. On sa na mňa tak všelijako pozrel, kriticky veľmi, až som sa zľakla a vtedy povedal, že a kde ste bola v roku 2014? Nož ja som vtedy predávala iné veci, ramu napríklad a podobne. Nevenovala som sa starostovaniu a starostovaniu som sa začala venovať krátko po začiatku roka 2015, bolo to presne 2. januára. Snažila som sa oveľa. Momentálne prežívam skvelé pocity, pretože pre našich hasičov, ktorí v tomto roku oslávili 90. výročie, je to obrovská vďaka za ich prácu. Je to určite motivácia pre ďalšie roky, pretože hasiči boli vždy tými, ktorí zachraňujú, pomáhajú, v neposlednom rade aj reprezentujú. Takže verím, že to, čo momentálne predo mnou stojí a medzi vami sa nachádza naozaj skvelý darček do ďalších krásnych desiatok rokov, využijete v plnej paráde, budete si to vážiť, využijete to, na čo to je určené, na záchranu majetku, ľudských životov. Verím, že tento skvelý dar nám v roku 2015 veľmi pomôže. Ja mám obrovskú radosť. V priebehu 2 týždňov som sa stretla s 2 ministrami. Pred týždňom s pánom ministrom životného prostredia, s pánom Žigom, keď sme dostávali cenu v rámci súťaže Dediny roka. Teraz je tu pán minister vnútra, pán Robert Kaliňák. Nemám čo viac povedať. Chcem povedať len jedno. Obrovské ďakujem. V tejto chvíli už by som odovzdala slovo tomu najpovolanejšiemu, teda podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra Slovenskej republiky, pánovi Robertovi Kaliňákovi. Privítajme ho medzi nami ešte raz. Ďakujem pekne, pani starostka. Teraz ja mám dobrú náladu, som sa chcel opýtať, že Žiga bol prvý? Chcel to už mať dneska predbehne hocikto. Ďakujem pekne, vážená pani starostka, vážení hasiči, milé hasičky, milí obyvatelia Tuchyne. Pýtal som sa pri tom vzornom nástupe, ktorý hasiči predvedli, či ho videl aj pán generál. Či vôbec tu pán generál bol, ktorý nesie meno vašej obce takisto. Áno, tak to je dobre, to je dobre. Ale nepochádzalo odtiaľto, to len tak, nie že?
Ja skôr naopak si myslím, že proste chcel akože hrdo reprezentovať krásnu obec, tak sa proste pomenoval. Môže byť. Viete, Kaliňákovo ešte stále nie, mal by som s tým niečo robiť. Kamenákovo. Naozaj veľmi pekne ďakujem, že sme sa tu mohli stretnúť, že ste prišli pozrieť svojich hasičov, že im týmto spôsobom prejavujete úctu. Pre mňa je to takisto veľmi milá udalosť, pretože ja to rád hovorím a hovorím to často. Po tom politickom bláznici v Bratislave človeku naozaj dobre padne aspoň na chvíľku stretnúť normálnych ľudí. A potom, čo sme boli naozaj, pani starostka má pravdu, mám rád aktívnych ľudí, mám rád ľudí, ktorí za svoju obec bojujú a pri každej príležitosti sa nezabudnú pripomenúť, a keď sme boli aj počas toho nešťastia, ale ja si myslím, že zázračného nešťastia na Červenom kameni, aj u vás vedľa v Mikušovciach, tak? Mikušovce sú vedľa, že? V Mikušovciach, a prišla sa opýtať, tak som sa naozaj opýtal, pretože tieto autička sa nerodia ľahko a tvoria sa zhruba asi 3/4 roka, a preto vlastne my sme všetky objednávky do výroby, aby sme ich stihli dodať, vlastne dávali ešte v roku 2013-14. No a tak našťastie sme sa snažili nájsť aspoň jeden kúsok navyše. V jednej obci nemali dobrú garáž, tak sme to hneď využili. A tak sa teším, že sa tu môžeme stretnúť, a chcem sa naozaj poďakovať a povedať tak aj dobrovoľným hasičom, že dnes už sú neoddeliteľnou súčasťou nášho záchranného systému. Bolo to vidieť na mnohých situáciách, kedy svojou veľkou mierou prispeli, že sme tieto veľké katastrofy zvládli, či to boli veľké povodne v roku 2013, kde zasahovalo viac ako 70 zborov a viac ako 500 dobrovoľných hasičov, ale vďaka nim sme udržali obrovskú hrádzu v Komárne, ktorá pretekala ako sitko na cestoviny, a po 7 dňoch a nociach sa podarilo to zvrátiť, a pokiaľ naši susedia v Maďarsku mali škody za desiatky miliónov eur, my iba za niekoľko málo 10 000, nejaké 2-3 záhradky mali spodnú vodu vyššiu, takže to sú veci, kde sa ukázalo, akí sú nenahraditeľní. No a samozrejme aj nedávno tu v hore, keď sa stalo to nešťastie s 2 lietadlami, boli samozrejme dobrovoľní hasiči prví na mieste. Aj to dokazuje, akí rýchli a agilní sú. Chcem sa im teda poďakovať, pretože ich výnimočnosť najmä spočíva v tom, že všetko, čo robia pre svoju obec, čo robia pre svojich susedov, čo robia pre okolité obce, robia vo svojom voľnom čase. Robia to bez nároku na odmenu, robia to častokrát na úkor svojich rodín, robia to s obrovským zanietením, s obrovským srdcom, ako svoje obrovské poslania. Práve preto si od nás zasluhujú naozaj mimoriadnu úctu a vďaku, a aj preto, pani starostka, keď sme v predvianočnom období, naozaj to autičko, máte pravdu, nie je možné považovať za darček, ale naozaj iba ako jedno veľké poďakovanie za tú drinu, ktorú dobrovoľní hasiči tu v Tuchyni vykonali. Chcem sa poďakovať tým najstarším, tým, ktorí tú tradíciu tých celých 90 rokov udržali, aj v časoch, keď to nebolo jednoduché, aj v časoch, kedy po nociach dávali dokopy techniku, aby na druhý deň boli pripravení poskytnúť pomoc tým, ktorí ju budú potrebovať. Tá RTOčka si myslím, že je rovnako stará ako ja a vyzerá lepšie ako ja, takže stále je určite funkčná. A tak naozaj odvedli úžasný kus práce, a teším sa, že nielen, že udržali tú tradíciu, ale boli schopní ju odovzdať mladším. Preto stojí mladý tím. A tak sa chcem aj tým mladým poďakovať za to, že sa pridali k dobrovoľným hasičom, pretože v dnešnom svete internetu by naozaj mali asi 1000 možností, ako tráviť voľný čas, a oni sa rozhodli, že ho budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. Čo viac si od mladej generácie môžeme želať. Ak v rukách takéto mladej generácie bude Slovensko do budúcna, určite sa nikto o neho nemusíme vôbec bať. Všimnite si ten vzorný pozor, pán kolega sa ešte aj tak dobre mračí. To bol dobrý náhradník ministra vnútra. Si už môžem baliť kufre. Ešte raz to teraz zhrniem, jedna veľká vďaka, jedno veľké auto a jeden veľký potlesk pre vašich tuchynských hasičov. Ja som veľmi rád takisto, že medzi nás zavítal aj otec z Trenčianskeho kraja, pán župan, pre mňa predovšetkým ale predseda výboru pre obranu a bezpečnosť, Jaro Baška ako môj hlavný kontrolór v podstate v parlamente, ale samozrejme aj Rastio Čepák, pán starosta, pán poslanec Národnej rady, ktorý takisto, viete, keď sa vám títo dvaja zakúsnú do krku, tak to už nepustia. A to takisto má byť, a pretože keď sme tento projekt robili, ktorý vlastne celú dolinu obslúžil, keď to zoberiem od spodu, teda od vrchu, od Červeného kameňa až ku vám, tak sme ho chceli pretaviť tú 160-ročnú tradíciu dobrovoľného hasičstva, pretože dobrovoľné hasičstvo vzniklo ešte niekedy okolo roku 1850 na Slovensku v Turčianskom Svetom Martine. A
A chceli sme tú tradíciu pretaviť do zákona. Keď sme ten zákon pripravili, navrhli, tak zrazu sme pocítili, že pomerne veľký odpor v Bratislave na tom kopci. A ľudia nedokázali pochopiť, že pre tie 3 malé hasičky tu máme pred sebou, že aká budúcnosť v týchto malých deckách je, že ako im treba pripraviť aj nový zákon. Ale hlavne asi zabudli v tých veľkých mestách, čo to znamená spolupatričnosť, pomôcť jeden druhému, sused susedovi, a tak som nakoniec rád, že zabojovali a že tento projekt už dneska žije a aj toto cestou sa chcem takto verejne poďakovať za podporu tomuto projektu. No a samozrejme, ten projekt neznamená iba to, že sa dostal dobrovoľným hasičom tej úcty a vďaky, ktorú si naozaj zaslúžia, ale znamená to, že aj každoročne môžu čerpať prostriedky z rozpočtu ministerstva vnútra na obnovu svojej drobnej techniky, ochranných pomôcok, uniforiem, ale znamená aj obnovu kolesovej techniky, a tak ako tu u vás v Tuchyni ďalších 550 obcí dostalo nové prvovýjazdové vozidla Iveco Daily. Ďalším 300 obciam sme zrekonštruovali veľkokapacitné cisterny na podvozkoch Tatra, tak ako Červený kameň alebo Mikušovce. A ďalším 920 obciam sme ešte odozdali protipovodňové prívesy prvej pomoci, aby sa dokázali lepšie brániť voči tým vrtochom počasia, čo nás tak pravidelne sprevádzajú. A dokopy spočítané, zrátané viac ako 1300 dobrovoľných hasičských zborov na celom Slovensku dostane modernú techniku a spojíme tak výborný výcvik a nasadenie dobrovoľných hasičov s modernou technikou, tak aj my všetci sa môžeme cítiť zase o kúsok bezpečnejšie. No ale nechcem už dlho hovoriť, lebo tie reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása, tak ja vám už len zaželám veľa šťastných výjazdov, nech sa vám s tým dobre darí, nech vás poslúcha, nech sa vždy vrátite živí, zdraví, bez ranení z týchto výjazdov, aby šťastní boli tí, ktorým tú pomoc poskytnete. A ako vždy na záver ešte taká moja prosba, ktorú vždy hovorím, toto autičko pridá nejakú nádrž na vodu k tým 3,5 tisícom, čo už máte v RTOčku, tu ešte 750 litrov navyše, tak skúste na Veľkú noc. Nezabudnú na vaše tuchynské dievčatá a pekne im ich popolievať, nech nám rastú do zdravia, do krásy. Sú tam také krásne malé prúdnice, to perfektne funguje, to je ako ranná rosa, to je úplne taký rozprašovač. Sú tam aj potom také veľké, tie sú len na svokry, takže treba podľa toho čas ako mohli. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za milé privítanie a želám všetko najlepšie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za príhovor. Teraz mi dovolte, aby som ho poprosil, aby do rúk veliteľa odozdal kľúče od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujem, všetko tak, ako má byť, kľúče sú v správnych rukách, preto mi dovolte, aby som poprosil podpredsedu vlády ministra vnútra, pani starostku, aby uviedli toto vozidlo do života, a to ručným hasiacím prístrelom značky Hubert. Opatrne na tie okná. Jak oloď, ne? Prečku, hej. To, čo si nakupujete, alebo to, čo si použijete. Každá dedina má podľa toho, že niečo, čo je pre ňu lepšie, čo najčastejšie používa a tak ďalej. Ak sa vám tá 12 nezmestí, tak potom samozrejme treba rozmontovať tie savice, dať ich dozadu a tam, jak hovoria v Margecanoch, mobilný barový pult. Séria všetkých, vždycky má toto auto tak útočný ako aj sací prúd do všetkých priemerov. To v podstate nie je vec, ktorú by ste nemohli zvládnuť s tým, čo je v podstate už veľa aut pokrstených požiarmi rodinného domu. To znamená naozaj, ak pôjdete napríklad do tých 15 minút, dojdete k tomu požiaru, tak vám 2 D-čkové prúdy na to silné čerpadlo vytvoria vodnú solnu, musíte to zvládnuť bez toho, ste potrebovali viac vody, ako máte v nádrži. To znamená, nie je umenie zaplaviť, ale uhasiť. Takže presne do toho musíte sa vychytať, čo do ruky, nejaká tá rutina vznikne, v ktorej si vyberiete to najlepšie, čo je. Veľmi silné, veľmi mocné čerpadlo, je to dvojtakt, tak ako vlastne bývala kedysi osmička, preto má veľký hrušok, preto je vládze. Hovorím, vyťahne aj 6-7 prúdov, čo je hlavný rozdiel proti 12, ktorý je taká 12, máš 240 kg, to máš 90. Naozaj, jak sa povedal tých chlapcov, tak ešte neviem, či nerobíte novú disciplínu, že na 100 metrov popazu. Tuto máte vlastne, môžete dať napríklad tie savice, čo máte, keby vám tam zavádzali, keď ste chcete dať do hlavy.
Hlavný strojník na to ide. Čaute. Tak to musíme nájsť najprv. Hej, hej,